Páter Javorka odcestoval z misie v Šanghaji späť do Ríma dňa 7. júna 1939. Predtým však dostal krásny list, ktorý sa našiel v Pátrovej pozostalosti. Napísal ho študent Univerzity Aurora Germain Logínov. V Šanghaji pôsobila silná komunita ruských utečencov, emigrantov po ruskej revolúcii, o ktorých sa Javorka pastoračne staral. Mnohí mladí Rusi, ktorým Javorka pomáhal, študovali práve na Auróre. Univerzita im poskytovala cestu k lepšej budúcnosti a odbornému uplatneniu v exile. Aurora bola elitná univerzita, postavená na francúzskom modeli vzdelávania. Väčšina profesorov boli francúzski jezuiti a vyučovacím jazykom bola francúzština. V čase pôsobenia pátra Javorka v Šanghaji rektorom univerzity bol páter McDonald. Páter Javorka na nej prednášal o východnej cirkvi. Aby som ešte viac priblížil jezuitskú univerzitu a vzťah pátra Javorku k nej, na úvod ešte jeden krátky článok. V austrálskom Adelaide vyšiel v novinách Southern Cross dňa 7. februára 1936 a znel nasledovne. 20 mladých ruských mužov, takmer všetci členovia pravoslavnej cirkvi, sa zapísalo na Univerzitu Aurora, inštitúciu vyššieho vzdelávania vedenú jezuitmi v Šanghaji. Pochádzajú z rodín s vysokým spoločenským postavením, ktoré v posledných rokoch utiekli zo svojej vlasti kvôli náboženskému prenasledovaniu. Vo francúzskej koncesii v Šanghaji žijú 10 000 Rusov. Mladí muži založili klub s názvom Združenie ruských študentov Aurory a požiadali pátra Wendelina Javorku, SJ, bývalého rektora ruského kolégia v Ríme, aby sa stal ich poradcom. Toľko článok z novín a teraz už samotný preklad listu študenta Germaina z francúzskeho jazyka. 4. júna 1939. Šanghaj. Otec Javorka, Božia prozreteľnosť nás chce od vás odlúčiť. Ale skôr, než budete v Ríme, chcem vám vyjadriť nasledujúce slová. Ako človek bez vlasti, bez majetku a takmer bez mena, ste pre mňa boli tým, čím je otec pre svoje dieťa. Nachádzal som vo vás svojho poradcu, svojho ochrancu, svojho povzbudzovateľa a svojho dobrodincu. Koľkokrát ste ma povzbudili svojimi jemnými a láskavými slovami. Koľkokrát som po návšteve u vás znovu nadobudol svoje slabnúce sily, aby som mohol pokračovať v tomto temnom živote. Ak študujem na Auróre, je to vďaka vám. Ak som sa stal dobrým kresťanom, aj za to vďačím vám. S vami som sa cítil pokojný. Bez vás sa už tak necítim a váš odchod do Talianska mi spôsobuje veľký smútok, ktorý si v sebe ponesiem po celý život. Nezabudnem ani na vás, ani na všetko to, čo ste pre mňa urobili. Ale kto vie, možno sa stretneme v nejakom kúte sveta, ktorý sa mi stal takým malým vďaka vedeckému pokroku, veď budúcnosť nepatrí nikomu. Ak ju niekto zapožičiava, tak budúcnosť patrí Bohu. Jedno veľké a srdečné ďakujem, môj drahý otec Javorka. Študent Univerzity Aurora Germain Logínov. Krásne a dojímavé zároveň.